Ja sa tu nudím. Kedy pôjdeme von? Za chvíľu, len vyberiem, čo chcem. Ach. Tudum. Aká krásna. Máš pravdu, táto čokoláda je celkom pekná, ale je najmä chutná. Haló, zase sa zasekol. Nepozeraj sa. Prečo? Ide tam pekná žena, ktorá bola v obchode. Veď sa pozri. Nie je to náhodou tá, ktorá sa s tebou rozišla, keď si ju oblial horúcim čajom? Máš pravdu. Ale veď to bola len nešťastná náhoda. Tiež by som ju pozval na rande. Veď môžeš, dnes je predsa Valentín. Myslel som si, že je sobota. Ale ako ju pozvem? Normálne. Zoberieš Kikicu, pôjdeš s Taňou a pozveš ju. Tak to skúsim. Tak teda idem. Dobrý deň. Čo si prajete? Nechcete ísť so mnou na rande? Jasné, poznám skvelú reštiku. Môžeme tam ísť na obed. Samozrejme. Neskôr. Kde je tak dlho? Asi je už na tom rande. Idem radšej domov. Čo si dáš po hlavnom jedle? Ovocný čaj. Tak ti ho objednám. Čašník. Poprosím jeden ovocný čaj. Hneď to bude, pane. Neskôr. Ja jej to dám. Nie. Áč! Moja kabelka! Už ťa nikdy nechcem vidieť. Počkaj. Takže som si pokazil Valentín. To je mi ľúto. Nechceš čokoládu? Ďakujem.